Od momentu, kedy vstúpila firma JBL do gamingového segmentu, ešte neubehlo veľa času, ale už v samotných začiatkoch bolo jasné, že na trhu gamingového príslušenstva poriadne zamiešajú karty. V dnešnom unboxingu sa pozrieme na dva modely z radu Quantum, konkrétnejšie JBL Quantum 350 a JBL Quantum 800. Prečo sa oplatí zainvestovať do lepšej výbavy a čo ponúkajú tieto slúchadlá? Na úvod sa poďme pozrieť na obsahy balenia. V prípade nižšieho radu v balení nájdeme USB-C kábel, USB audio kábel, ochranu penu na mikrofón, návod v češtine a slovenčine a samozrejme slúchadlá JBL Quantum 350. V prípade prémiovejšieho modelu nájdeme v balení USB-C kábel, 3,5 mm audio kábel, bezdrôtový USB hardwareový kľúč, ochranu penu na mikrofón, návod v češtine a slovenčine a slúchadlá JBL Quantum 800. Na úvod sa poďme pozrieť na to, čo majú tieto modely spoločné. V prvom rade vedia byť obe slúchadlá bezdrôtové. Využívajú rádiovú komunikáciu v pásme 2,4 GHz, vďaka čomu sa nemusíte bať oneskoreného zvuku. A o tom, prečo je presný zvuk pri hraní hier tak dôležitý, asi nemusím hovoriť. Technológia JBL Quantum Sound Signature nám pri hraní poskytuje obrovskú výhodu proti konkurencii. Napríklad modelová situácia. Hráte Counter-Strike a vy už o tom, že sa váš protivník blíži, viete oveľa skôr ako on sám. Kto má väčšiu šancu na prežitie? Odpovedzte si sami. Model Quantum 800, ale aj model Quantum 350 bol testovaný na dlhé nosenie. A to je niečo, čo som si v rámci testovania slúchadiel užíval. Po chvíľke nosenia som ani nevedel, že ich mám nasadené na hlave. Môže za to jednak kvalitné vypracovanie a jednak nízka hmotnosť. Do pozornosti dávam software JBL Quantum Engine, vďaka ktorému si viete prispôsobiť rôzne funkcie slúchadiel, ako sú napríklad equalizer, side tone, mikrofón a podobne. Napríklad pri vyššej rade Quantum 800 si viete prispôsobiť aj LED osvetlenie na slúchadlách. Takže nielenže ponúkajú parádny zvuk, ale ešte si ich viete aj nastaviť podľa vlastných predstav. A za mňa to vyzerá naozaj štýlovo. Keďže hranie hier sa netočí len okolo počítačov, obe slúchadlá sú kompatibilné so všetkými hernými platformami. Zahrať si hru na PlayStatione, Nintendo Switch, mobile, Macu alebo pomocou virtuálnej reality nebude žiaden problém. Stačí pripojiť 3,5 mm jack a ste ponorení v hre. Zvuk je pri hraní hier dôležitý, ale čo komunikácia so spoluhráčmi? Dobrou správou je, že obe slúchadlá majú aj mikrofóny. V prípade Quantum 350 je mikrofón pripojiteľný a má 6-smerovú charakteristiku. A v prípade nadúpanejšieho modelu Quantum 800 je charakteristika mikrofónu jednosmerná. To znamená, že hlas je oveľa čistejší a navyše sa nemusíte bať nepríjemnej ozveny v prípade, že nemáte v izbe dobrú akustiku. Ak ste gamer telom i dušou, isto poznáte aplikáciu Discord. No a obe tieto slúchadlá sú certifikované práve na ňu. To ale neznamená, že ak dávate prednosť trebar z TeamSpeaku, tak s tým bude nejaký problém. No a tu sa dostávame na prvé rozdiely medzi modelmi. Zatiaľ čo v 6-merový mikrofón na Quantum 350 si viete vypínať buď to tlačidlom na slúchadlách, alebo jeho vytiahnutím, na Quantum 800 sa vám mikrofón vypne, ak si ho sklopíte dohora. Samozrejme, ani v tomto prípade nechýba tlačidlo na vypnutie mikrofónu. Slúchadlá Quantum 800 sa navyše vedia napájať aj prostredníctvom Bluetoothu 5. verzie. Možno to poznáte aj z vlastnej domácnosti. Máte pred sebou hranie hier, ale z celého bytu alebo domu sa ozývajú rôzne zvuky od ostatných členov domácnosti. Pre vás by mohla byť zaujímavá technológia Active Noise Cancelling, v preklade teda aktívne potlačenie hluku, ktoré majú Quantum 800 a ktoré nežiaducím zvukom z okolia zabránia. Zatiaľ čo Quantum 350 ponúkajú parádne 40 mm dynamické meniče, v prípade Quantum 800 sú pre vás pripravené až 50 mm dynamické meniče. Oboje slúchadlá nás potešia dostatočne dlhou výdržou batérie. Quantum 800 vám vydržia hrať celých 14 hodín a nabijú sa za 2 hodiny. Quantum 350 majú výdrž batérie až 22 hodín. Nabíjací čas je aj v tomto prípade rovnaký, 2 hodiny do úplného nabitia. Poďme sa ale ešte pozrieť na ovládanie. Za mňa musím povedať, že ergonomia je dobrá a na nastavovanie slúchadiel som si veľmi rýchlo zvykol. Quantum 350 majú na ľavej mušli ovládanie hlasitosti pomocou kolečka, ktoré tak ľahko neprehliadnete. Okrem toho tam nájdete napájací adaptér na nabíjanie a taktiež tlačidlo na vypínanie a zapínanie mikrofónu. Na pravej mušli nájdeme tlačidlo zapínania slúchadiel. Quantum 800 majú na pravej mušli zapínanie slúchadiel a taktiež zapínanie funkcie Bluetooth.
Na ľavej mušli nájdeme dve ovládacie kolečka, jedno na ovládanie hlasitosti zvuku a jedno na prispôsobenie si zvuku, buď to či chcete viac počuť zvuky z hry, alebo napríklad komunikáciu z Discordu. Taktiež tu nájdeme tlačidlo na aktívne potláčanie hluku a vypnutie a zapnutie mikrofónu, ktoré som ale nepotreboval, pretože mikrofón sa vypne automaticky, ako náhle ho dáte do vertikálnej polohy. A čo na záver? Slúchadlá Quantum 800 už od prvého chytenia do rúk pôsobia o dosť robustnejšie. Potešili ma zaujímavými RGB svetelnými efektami. Tie vyzerajú fakt štýlovo. A samozrejme ma potešila aj nadúpaná funkcionalita. Oba modely majú brutálne kvalitný priestorový zvuk, ktorý je pri hraní hier naozaj dôležitý. Ďalším dôležitým atribútom pri gamingových slúchadlách pre mňa bol komfort pri nosení. V prípade oboch slúchadiel som ich dokázal mať nasadené aj dlhé hodiny bez toho, aby mi nejakým spôsobom prekážali. A tak dúfam, že vám aj tento unboxing pomohol pri výbere herných slúchadiel podľa vašich predstav. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite nám dať like a odber a v prípade akýchkoľvek otázok nám napíšte komentár. My sa počujeme na budúce pri ďalších unboxingoch magazínu Vždy.